Ticho buďte. Ticho. Poďme, nie. Nakraj, pol minúty. Nie. Lano, čo sa pojede? To pýta Matičku ten hodinu. Zavri, Čuťo, zavri. Môžem? Môžem. Ticho. Hej, Kubo. Stanica jebla, stanica pojebala. Iba čo tie trôbky pičujú. A na púte prstuje sa, každý je beranu. Trápte sa orgázmom, rozjebaná tela. Preverterom predpísali bagel. No to ten transformátor. Dojdem vlakom aj s kamošom. Pojebeme ťa celú. Šlapka už čaká, kunda je mrzne. Kde je ten kokos? Piča ma už smrdí. Si od jaba. Jeba na noho, vraví si. Mám veľkú pod zajebačku. Piča ma už smrdí. Čo s tou urobiť? Asi. Vibrátor je vybitý. Prsty mám rukavici. Nemám nápad. Do piče. Jebni. Ja se piče. Skončil. Do piče jebne vedniče. Nie sú chladné, predstudené, piča mi omrzne. Tam je chlapec, pojebe ma, tagaraňa, za ním ide, opýta sa v skúti. Zlatko, kondom nemáš, pojebeš ma pekne, prosím, jasné moja, pojebeš sa celú. Hovoria raňa. Nemám času. Ponáhľaj sa, blagu hučí. Pán čučí na ranu svoju, nejaký chudák jebej. Uvažuje, čo teraz? Jebačku mám dohodnutú, jebem na to trojka dobrá. Zarostal vždy. Nazdaj sa, čo to robíš? A ja nevyjebaná, čo tu to robíš? Dážaj mne, jebák sa je pýta. Bude z toho chceme